Ahojte, vítajte na mojom účte Miracle by Meridian. Takže zase načítavam tu, ani neviem, jak ťa nazvať, ty kokos. Ty si taká pupet satana, pretože s tebou si robí, čo chce. Dobre, takže zase tu máme Beach Witch, ktorá na Porsche si lieta, pretože má predstavu. A aj keď robíš čiernou mágiou, tak musím ťa sklamať. Tie bohyne, ktoré pracujú s čiernou mágiou, tak sa z teba úplne smejú, čo to za začiatočníka ich chce priamo vyvolať. A keď si v poslednej dobe sa snažila vyvolať Lilith, tak ti odkazuje, že ti ukazuje taký veľký zdvihnutý prostredníček. To, že si nechala vyložiť výklad na mňa, tak už som ťa upozorňovala v minulosti, že to, čo si dávate vykladať môj osud, tak teraz bude ukazovaný váš osud. Takže to, keď ti nejaká pani povedala, že ma čaká taký osud, že tam je ako spadnutá väža v karetnom výklade, čo ja z toho nemám strach, pretože ona má veľmi pozitívny vplyv aj na náš osud. To, keď sa ti niečo poserie v živote, čo ty vlastne nevieš nikdy prijať, lebo ty si taká proste mecheche. Holka, ktorá chce mať každého pod palcom, pritom nemá sama svoj osud vôbec pod palcom, a len kradne druhých energiu a z toho sa chceš proste obohatiť na úkor druhých. A tu ti ukazuje práve Boh ti posiela mňa takto skrz túto správu do života, že ešte stále si sa nepoučila a ešte stále proste budeš proste do mňa drbať a mieriť na mňa čiernou mágiou. Ty si taká kuchynská Beach Witch, vieš o tom? To je proste taká začiatočnička, ktorá v podstate nemá všetko pohromade. V hlave úplne máš ako vymeteno. To ti odkazuje tatínek Boh. A keď sa nepoučíš z toho, tak ti odkazuje, že skončíš na psychiatrii. A doporučuje ti už teraz vyhľadať nejakú psychiatrickú pomoc, pretože ty to máš úplne vymeteno v hlave a robíš veľmi, veľmi blbú čiernu mágiu. A to, čo si skúšala na svojho partnera a ešte ho oklamať s nejakým deckom, za to 100% pôjdeš do väzenia, pretože toto tak nenechá sa, len tak ako bez opomenutia, aby si sa poučila a aby si už nerobila tieto ptákoviny do života. A robíš úplne ostudu celej tej vašej famílii Beach Witchovskej, ktoré oni ťa majú tiež za takú loutku, pretože vlastne ani sama nič nedokážeš. Len proste využívaš druhých a na ich úkor sa obohacuješ. A toto je celé zlé, akým ty ideš príkladom. A vieš čo, na druhej strane mne je úplne jedno, pretože ja na nikoho z vás nemierim s čiernou mágiou. Upozorňujem a upozorňovala som vás, že sa vám to bude vracať späť. Ale ešte raz ťa upozorňujem, to, čo ty mne praješ, to sa ti vracia späť. Ale nie jednonásobne, viacnásobne. Takže vyhľadaj si psychiatrickú pomoc, lebo v blízkej dobe budeš ju asi potrebovať veľmi, veľmi, veľmi. A to, čo si priala iným ženám a celkovo proste, čo robíš okolo seba a rôzne rozťahuješ nohy medzi chlapmi a tak ďalej, toto sa ti spočíta. Takže ešte raz upozorňujem celú tú vašu partičku sektárskú s čiernou mágiou. Choďte už do prdele a dajte mi pokoj a nemiešajte sa mi do môjho života. Pretože na vás bude taká karma doľahne, že budete ešte na mňa spomínať a budete si pamätať, jak som vás na to upozorňovala, aby ste mi dali pokoj. Úplne, totálne.
už navždy. Chápete to? Pretože keď nie, tak dostanete od Pána Boha takú facku do života a od života, že neviem, ja by som sa na vašom mieste dala vystreliť radšej na Mars, pretože po tých zážitkoch, akú veľkú čiernu magiu ste na mňa sa snažili vysielať, tak viem, že toto všetko robíte aj vo vašom okolí, pretože to máte proste v krvi. Ale neviem, či sa nechcete už dať na nejakú inú rolu, lebo ako zažiť potom minimálne 7-ročnú karmu, to budete veľmi, veľmi ľutovať a môžete už teraz začať bedákať nad svojimi osudmi. Takže, keď ste niekomu priali, aby sa mu rozpadala pleť, tak sa vám to vráti. Ale nie jednonásobne, minimálne 7-krát. Takže budete mať čo robiť so svojím ksichtom, ktorý nosíte teraz a neviem, či sa ešte budete vedieť pozerať do zrkadla. Keď ste niekomu priali, aby mu povypadávali všetky zuby, alebo vlasy, alebo čokoľvek, pretože to robia hnusné, čierne magičky, tak sa váš osud postará o to, aby sa vám to vracalo. A vravím ešte raz, nie jedenkrát násobne, oveľa viackrát. Takže, neviem, ale toto už bolo akože pre mňa skrz Boha Tatínka pre vás takýto veľký odkaz, vstýčený prst. Ak neprestanete, skončíte veľmi, veľmi zle a nikto vás z toho nevystrábi, nezachráni. Proste vy ste už toľko zlého urobili na tomto svete za celý váš život, lebo ty, čo na Porsche si lietaš, ty si len taká mecheche, ako taká loutka. Ale tí vaši predkovia a toto, to už ako teraz vám dávajú vedieť, aby ste s tým prestali. Pretože neviete, s kým ste si začali a do koho ste, na koho ste natrafili. Pretože ja nie som len taká obyčajná svetlonožka, ešte raz upozorňujem. A keď ma neprestanete ešte raz otravovať, tak skončíte veľmi, veľmi nedobre. A ani nejaký exorcista vás z toho nedostane, pretože to bude proste karma. A karma je zdarma. A z karmy sa len tak nedostanete. Dostanete sa príkladným spôsobom života. A vy, keďže robíte s čiernou magiou a útočíte na úplne nevinných ľudí, ja som nikomu neubližovala, nerobím s čiernou magiou, neklejem vás. Ja len odkazujem to, čo hovorí Boh Tatínek, na ktorého som napojená a pod ktorého najväčšou ochranou som chránená. Takže, ak s tým neprestanete, začne sa vám kurviť život ešte raz. Takže, dajte si pohov a začnite sa radšej starať o vlastný život, o vlastný osud a začnite naprávať to, čo ste doteraz dodrbali. Čaute a prajem vám krásny zbytok večera. Zuzana Meridien.